ísť si svojou cestou a nesnažiť sa napasovať do nejakej formičky feministkám. Čím myslím, že aj z výskumov to vyplýva, že vlastne horšie to vplýva na mužov tá osamelosť, že ženy sú radšej samé. Vlado Šnídl hovorí, že viac pochopenia, viac empatie, viac IQ, EQ. Filip, ty, aké je tvoje riešenie? Toho, byť chlap, byť silný a ísť si svojou cestou a nesnažiť sa napasovať do nejakej formičky feministkám, aby náhodou sa mi ušla nejaká omrvinka z niečoho, lebo jasné, ja nevravím, že 100 zo 100 žien bude priťahovať to prirodzené. Muž, čo je silný, čo je asertívny, čo je proste sám sebou, čo ide svojou cestou, to bude priťahovať 98 žien. A jasné, sú potom nejaké 1-2 ženy, ktoré pravdepodobne nie sú až tak možno atraktívne, ktorý sa bude páčiť ten, čo im konečne dá akože ten pocit, že sa im akože to, čo to opisuje pán Šnídl, že oni napríklad boli šikanované alebo proste mali nejaké iné problémy a potom dojde niekto, kto je k ním akože prvýkrát dobrý, ale to je podľa mňa strašné minimum, ktoré toto priťahuje. Podľa mňa obrovské maximum, a ja to vidím aj okolo seba, priťahujú muži, čo sú proste silní, čo sa chovajú jak muži, čo sú maskulíny.